večer. Zdravíme všetkých. Majcov sem Kuna A Pio. Chceli by sme ťa previesť zákutiami tohto klubu, volá sa to Paradízo v Piešťanoch, do podniku, kde už o 2 týždne pokrstíme našu novú chorú dosku. Je tam aj tento týpek, bude tam veľa ďalších zaujímavých ľudí, tak sa poď pozrieť, kde to vlastne budeme hrať. Poď. Tak tu ma privítajú nejaké hostesky. Krásne hostesky, alebo stevárky, ktoré ti ponúknú kakao. Dostaneš nejaký super drink. Welcome drink, ktorý ťa naladí a presunieš sa priamo s ním. Keď uvidia túto krásnu panorámu ako v Južnej Amerike, Cítim sa jak na Malechivách, človeče. Dobré záchody robia dobrú krčmu alebo podnik. takže to zhodnotím ešte po tejto stránke. To naozaj fresh. Ja ti poviem, že z týchto toalet by som sa kľudne aj najdol teda, no. Vyzerajú v pohode, či budú čisté aj po tomto krste. Dôležitá časť celého podniku, celej akcie. Krásny mramorový pult z pravého talianskeho mramoru. Tam máš drink stále v dobrom stave, to som čítal dneska ráno. Budú krásne barmanky, ktoré sú tu teraz není, ale budú naozaj krásne, teda som aspoň počul. Budeš môcť s nami drink, zapiť tento náš album, ktorý sme teda vydali nedávno a pozrieme sa, kde vlastne sa bude odohrávať to samotné predstavenie. Na tomto istom pódiu hral pred 2 týždňami napríklad taký bacil z rugby. Pozdravujeme. Čaute chalani. Dokonca si tu, jeden z nich si tu zabudol chvíľko. To tam nedáme, to im pošleme. Poďme. A za týmto DJ-ským pultom Budeš stáť, Silent B, bude tam Rudec, príde sem Pratrix, príde sem Zdeněk Póraj, príde sem Vagabund, Maximum, Ichis, príde sem RSG, príde sem samozrejme Radical, Massifom, Octogen Music, bude tu ohňová show, bude Last tu Day Cocktail, tanečný battle tu bude a zápasy v čokoláde. za vstupné bude koľko? Dáme 3 a je to v piatok, takže bude plné mesto a spolu dáme tento veľký krst 26. v Paradízo klube, takže buď určite tam, lebo by si prehlúbil, keby si meškal. Vypýtaj sa od mami a dojď.